Viete si predstaviť, ako sa dá prežiť celý deň iba s jednou multifunkčnou kartou? Ukážem vám to. Dokázali by ste toto urobiť s gastrolistkami? Ja určite nie. Karta mi pomôže zorientovať sa a dodá mi energiu na cestu. Pomôže mi, keď sa hodiny v práci vlečú. A keď v reštaurácii nefunguje terminál, môžem zaplatiť SMS-kou. Navyše, po každej platbe v bezplatnej aplikácii vidím, koľko mi na karte zostáva. S mojou stravovacou kartou nikdy neprehrám a platím presne toľko, koľko miniem aj v obchodoch na celom Slovensku. A keď mi okolnosti nehrajú do kariet, prestane tiecť voda, vypadne elektrina a za dverami stojí hladná frajerka, vždy sa vynájdem. Mimochodom, večeru pred dámou tiež zaplatím kartou. Stravovacou kartou. Objednajte si inovatívnu stravovaciu kartu Ticket Restaurant alebo si na ne dobíte kredit a ste v hre o 3-krát gurmánsky týždeň s kartou v hodnote 500 € a o 10 šťastných kariet v hodnote 100 € pre svojich zamestnancov. Viac o karte sa dozviete na Edenred.sk.